Matica Slovenska v spolupráci s Univerzitnou knižnicou v Bratislave pripravili prednášku spojenú s diskusiou na tému viedenskej arbitráže. Historici hovorili o tom, čo znamenala strata slovenského juhu v roku 1938. Na populárno-náučnom podujatí bol aj premietnutý film na túto tému z produkcie Ústavu pamäti národa. Pripomeňme, že pred 80 rokmi po viedenskej arbitráži prišlo Slovensko južné územie. Nemecko a Taliansko rozhodli, že táto časť územia prípadne Hortiovskému Maďarsku. Viedenská arbitráž je takisto ako Trianonská dohoda doteraz neuralgickým bodom jednak aj maďarsko-slovenskej historiografie, ale aj politiky. To z viacerých dôvodov. Čo sa týka arbitráže, samozrejme ide o to, že akým spôsobom sa maďarská moc správala voči obyvateľom nemaďarskej národnosti. A to je jedno, že či to boli Slováci, Česi a takisto aj Židia alebo Rómovia. Asi 100 tisíc obyvateľov muselo opustiť toto územie, čo je obrovské množstvo. Ľudia boli napadaní rôznymi skupinami, sfanatizovanými. Čiastočne potom maďarská armáda nastolila poriadok. Je to však aj o ďalší pohľad, že maďarská vládna moc mala záujem vlastne vyčistiť toto územie a zvyšných obyvateľov asimilovať. Na to boli zamerané aj hneď prvé, dá sa povedať, nariadenia maďarskej správnej moci. Napríklad z 1000 učiteľov z územia južného Slovenska muselo 862 opustiť svoje školy a slovenské deti zostali bez vyučovania v slovenskom jazyku. Máme tu aj prípady, kedy maďarské učitelia zakazovali slovenským deťom sa počas prestávok rozprávať po slovensky. Hej, za to boli tresty. Podujatie teda nebolo len pripomenutím si výročia viedenskej arbitráže, ale aj prezentovaním zaujímavých dokumentov doby. Prvá časť bola premietanie dvoch dokumentov. Jeden dokument bol o samotnej viedenskej arbitráži, ktorý bol natočený v Martine, spravila ho Matica Slovenska. Vedecký tajomník doktor Mičianík v ňom vlastne zdokumentoval tie udalosti, ktoré sa odohrali okolo 2. novembra 1938. Druhý dokument je staršieho dáta a je z dielne Ústavu pamäti národa. Tam je zase zameraný hlavne na oral history, čiže sú to vlastne spomienky ľudí, ktorí si ešte pamätajú tieto udalosti a zároveň aj s komentármi historikov. Na stretnutí odzneli aj mnohé nevšedné a zaujímavé informácie. Napríklad v novembri uplynulo aj 80 rokov od vtedy, čo Nemci zabrali Devín. Pôvodné plány sa našťastie nezrealizovali. Po rozhodnutí také Československo-nemeckej komisie v Berlíne s tým, že aj Devín má pripadnúť k rížskému územiu. Urobili to preto, lebo Hitler plánoval vybudovať kanál Dunaj-Morava-Odra a chcel mať vyústenie tohto kanála do Dunaja, chcel mať ako strategicky obsadený. No, zároveň tie plány boli asi nasledovné. Devín ako obec chceli zrovnať so zemou a tam vybudovať veľké prístavisko, doky, železničnú križovatku, diaľnica mala byť potiahnutá až do tohto priestoru, lebo to mal byť jeden z najväčších riečných prístavov vôbec v Európe. Viedenská arbitráž pred 80 rokmi bola významným zásahom do života dnešného Slovenska po roku 1918. Všetko sa však napokon vrátilo do pôvodného stavu po skončení druhej svetovej vojny a po obnove Československa. Rok 2018 je veľmi bohatý na tie výročia, či už to je vznik Československa 1918, február 48, august 68, ale teraz samozrejme aj viedenská arbitráž je nutné si pripomínať, pretože len vyspovedané národy, ktoré sa dokážu vysporiadať so svojimi dejinami, môžu pokračovať ďalej. A ja si osobne myslím, že tento spor už nie je natoľko silne znejúci v tom slovensko-maďarskom diskurze ako v 90. rokoch. Sú tu iné problémy, ktoré teraz trápia Európu a neviem, to sú napríklad nejaká ekonomická agenda, alebo máme tu teraz problémy možno s prisťahovalcami, aj keď nás v krajinách Strednej Európy sa to zatiaľ netýka. Takže osobne si myslím, že problematika viedenskej arbitráže, ale aj Trianonu nie je nejakým horúcim jablkom sváru medzi oboma krajinami.